No a teraz jedna informácia pre motoristov. Opäť sa blíži čas, keď si asi tretina z vás môže zmeniť poisťovňu na povinné zmluvné poistenie. Zisťovali sme, ako dosiahnuť čo najlepšiu cenu a čo sa stane v prípade, ak poistku mať nebudete. Približne 600 000 motoristom ostávajú necelé 2 týždne, aby sa rozhodli, či povinné zmluvné poistenie začnú platiť inej poisťovni ako doteraz. Ak sa rozhodne zmeniť poisťovňu, urobí tak do 19. novembra. To je posledný a hraničný deň, kedy musí byť výpoveď doručená do poisťovne. Výpoveď sa dáva písomne a nemusí sa uviesť dôvod. Žiadosť na odhlásenie auta nájdeme aj na internete. Povinné zmluvné poistenie si môžeme vybrať z 10 poisťovní. Zistiť, kde zaplatíme najmenej, však nie je také jednoduché ako v minulosti. Pomôcť môžu špecializované internetové portály. Okrem ceny by sme si mali všimnúť aj to, čo dostaneme nad rámec zákonného poistenia. To môže byť technická asistencia v prípade poruchy, výmeny paliva alebo zámeny paliva, straty kľúčov. Môže to byť ďalej aj ďalšie pripoistenia. Poisťovňa môže napríklad ochrániť spolujazdcov, zaplatiť poškodené čelné sklo alebo poistiť auto aj proti živelným pohromám. Ak jazdíte na aute bez povinného zmluvného poistenia, hrozia vám pokuty. Odporúčam každému vodičovi alebo majiteľovi vozidla, aby takéto poistenie si uzavrel, pretože tam hrozí pokuta od 16,60 € do 3320 €. Ak vodič nepoisteného auta spôsobí nehodu, škody síce zaplatí Slovenská kancelária poisťovateľov, ale tá si ju v plnej výške vymôže od majiteľa auta. Ak sa rozhodnete ukončiť doterajšie povinné zmluvné poistenie do 19. novembra, na uzatvorenie novej zmluvy máte čas do konca roka. Tomáš Halán, televízia Markíza.